Zdravím, volám sa Dentrites a toto je biblický komentár pre kanál Agape, kde sa spolu ponáráme hlboko do textu písma, odhaľujeme jeho symboliku a hľadáme súvislosti ukryté medzi riadkami. V tejto sérii sa sústreďujeme na Lukášovo evanjelium a ešte stále spolu rozjímame o veršoch Lukáš 1, 8 až 10. Dnes sa konkrétne pozrieme na to, či možno presne určiť, alebo aspoň predpokladať hodinu, počas ktorej sa Zachariášovi zjavil anjel. A ako uvidíme, možno nie je náhodný, ale pripomína biblické dejiny a schováva mocnú symboliku. Ak vás to zaujalo, ostaňte so mnou. Z starého zákona vieme, že kadidlová obeta sa prinášala ráno aj večer pri rannom a večernom obetovaní. Podľa židovského počítania hodín začínal deň východom slnka. Takže ranná obeť sa konala okolo v úvodzovkách 3. hodiny, čo je približne 9. hodina nášho času. A večerná okolo 9. hodiny, čo je približne o našej 15. hodine. Väčšina komentátorov sa zhoduje, že zjavenie Gabriela Zachariášovi sa udialo počas večernej obety, pravdepodobne v sobotu. Vtedy sa totiž pri chráme zhromažďovalo viac modliacich sa ľudí, čo potvrdzuje aj text, pretože čítame, že vonku sa modlilo množstvo ľudí. Pri rannej obete bolo viacerých zvyčajne menej. Zúčastňovali sa najmä ustanovení muži, ktorí zastupovali celý Izrael a modlili sa. Na prvý pohľad sa teda môže zdať, že tento detail je nepodstatný. No aj tu môže písmo naznačovať niečo významné. K tejto hodine zjavenia komentátori zvyčajne iba poznamenajú. Mohlo to byť teda v sobotu a mohlo to byť konkrétne o 15. hodine, ale ďalej to nerozvíjajú. Ako keby to bol iba typ, na ktorom nezáleží. Osobne sa však nazdávam, že existujú dôvody, prečo to bolo práve o 3. popoludní a že to má hlbší zmysel. Dávid hovorí: moja modlitba nech sa vznáša k tebe ako kadidlo a pozdvihnutie mojich rúk ako večerná obeta. Aj Ezdráž sa modlí v čase večernej obety, kedy sa k nemu pridáva ľud a spolu prosia o odpustenie a chcú činiť pokánie. A podľa niektorých v rovnakú hodinu splánuje aj ohne nad oltárom pri Eliášovi, aby sa teda ukázala Božia moc. Predovšetkým však vidíme, že práve v tomto čase sa zjavuje Gabriel Danielovi. Teda sa Zachariášovi zjavil presne v tom istom čase ako Danielovi naposledy, pred vyše 500 rokmi. Aby toho nebolo málo, v rovnakej hodine neskôr prichádza anjel aj ku Kornéliovi, ako to nachádzame v skutkoch. Podľa mňa však najdôležitejšie je, že v tej istej hodine zomiera na kríži Ježiš. Zomiera teda v rovnakom čase, ako bol zvestovaný. Boží poriadok a presnosť sú úchvatné. Zdá sa, že Boh koná v určitých kľúčových chvíľach, v určitých momentoch, ktoré sa opakujú. A v chvíľach, sú to chvíle, kedy sa Boží ľud modlí spolu. Hoci teda text Evanjelia nespomína presný čas, iné časti písma nasvedčujú, že to mohlo byť práve v 15. hodine popoludní. Počas tejto pevne stanovenej hodiny prichádzali ľudia, aby sa modlili spolu. A modlili sa v tomto čase, aj keď neboli v chráme. Takto sa spájal celý Boží ľud v jednej spoločnej modlitbe, hoci každý mohol byť na inom mieste. A Boh toto spojenie požehnal. Musíme mať na pamäti, že Kristus tento obyčaj nezrušil. Čítame, že jeho apoštoli naďalej prichádzali v tejto hodine k modlitbe. Z histórie vieme, že ich pokračovatelia dodržiavali stanovené hodiny tiež a že tento poriadok si veľmi vážili. Nakoniec kňazi katolíckej cirkvi sú breviár viazaní dodnes a modlia sa v určených hodinách za svoj vlastný život a za život všetkých veriacich. Na modlitebných hodinách teda je niečo, čo je stále platné a užitočné pre modliaceho sa človeka. Aká z tohto všetkého vyplýva lekcia? Sme pozvaní, aby sme sa modlili vždy, keď je na to vhodný čas. Písmo však ukazuje, že kľúčové momenty zjavenia sa udiali v presnej hodine, v čase, kedy sa celý Izrael spájal v spoločnej modlitbe. Či už to bolo v chráme alebo kdekoľvek inde. Takto sa veriaci mohli zjednotiť a spoločne prosiť. To je pozvanie aj pre nás. Keď si vyhradíme konkrétnu hodinu dňa na modlitbu, vyjadrujeme, že celý deň patrí Bohu. Pravidelnosť učí naše srdce vernosti. A možno by bolo ideálne, ak by sme sa v modlitbe spojili s ostatnými, aspoň v rovnakom čase, hoci na odlišných miestach. Tu ostáva už iba dodať, že ak sa vám video páčilo, zakliknite na tlačítko páči sa mi, kliknite na odber a nezabudnite ma pozbudiť komentárom.
Keď čítam komentáre, som naozaj povzbudený pokračovať tejto činnosti aj naďalej. Ešte raz ďakujem a verím, že sa vidíme čo najskôr.